človek, umelec. Herec Leopold Havero. Všetky postavy, ktoré stvárnil na javisku, v televízii či filme, by už možno nevedel vymenovať ani on sám. O tom, že je celou dušou oddaný divadlu, svedčí aj fakt, že dlhé roky zbiera rôzne veci či rekvizity ako pamiatku na svojich kolegov, ktorí už nie sú medzi nami. S Helenou Vondráčkovou zažiaril v muzikáli Hello Dolly. Kryštáľové krídlo za celoživotné dielo získava pán Leopold Havero.